Košickom dome svätej Alžbety pribudli do kňazského hradu ďalší kňazi, absolventi Katolíckej univerzity v Ružomberku. Ty si kňaz podľa radu Melchizedechovho. Aj takéto slová zazneli z úst svetiteľa monsignora Bernarda Bobera. Láska Pán Ježiš si každý rok z ľudskej rodiny povoláva mužov, ktorí sú ochotní ísť za ním, za baránkom, kamkoľvek pôjde. A práve túto slávnosť máme dneska, keď matka cirkev cez miestneho otca arcibiskupa vloží ruky a konsekračnou modlitbou túto moc odovzdá našim novokňazom, ktorí tu v týchto priestoroch v seminári a na teologickej fakulte strávili 5, 6, 7 rokov v modlitbách, v tichu, v rozjímaní, v štúdiu. Takže za chvíľočku sa presunieme do katedrály, do domu svätej Alžbety a o to sa budeme modliť, z toho sa budeme tešiť a to budeme oslavovať. Kňazská služba je odovzdávaná vysviackou každému jednému kandidátovi, ktorý sa musí osvedčiť, ktorý musí prejsť rôznymi skúškami, aprobáciami, rôznymi testami a nakoniec, keď je vyškolený i teologicky, keď je vyformovaný v kňazskom seminári, keď je schopný a on je ochotný a požiada o vysviacku, jeho kandidatúru predstavia, jeho predstavenie, tak sa stáva kandidátov kňazstva. Pýtali sme sa aj na prvé pocity. V prvom rade bázeň a samozrejme radosť a možno to, čo si človek vtedy priamo pri vysviacke až tak neuvedomuje a možno to neskôr človeku tak v modlitbe a tak v takom stišení skôr tak dôjde, čo sa udialo. Takže toto tak vnímam na tom kňazstve, že je to pre mňa veľká výzva s Božou pomocou, ako som si aj dal aj na svoje oznámenie, vytrvalosť v dobrom až do konca, nech nám dá všemohúci Pán. Božie povolanie je každé, no kňazstvo je zrieknutie sa veľakrát mnohých vecí. Božie povolanie je každé povolanie, to je pravda, ale ku službe priamo Bohu a v mene Boha, toto je práve, že to ťažšie, náročné. V závere slávnosti košický arcibiskup metropolita monsignor Bernard Bober prijal novokňazské požehnanie. Zaspomínal si aj na svoju kňazskú vysviacku. To znamená, že každý z nás kňazov má väčšinou v júni svoje výročie. Ja mám už 47 rokov za sebou kňazských. Jasná vec, že vždy 8. júna toto ďalšie číslo si pripomínam každým rokom, ale nielen vtedy, to je výročie. Ja si vždy pripomínam, to znamená, to výročie, to číslo platí celý rok. A na druhý rok znovu nejaké iné číslo, takže ja si to pripomínam. Nie preto, aby som sa chválil, koľko som toho už narobil, alebo koľko rokov som odžil v kňazstve, ale preto, že jednoducho Boh je verný, neodňal mi túto možnosť, lebo Božie dary sa nedajú odňať, zobrať. Keď raz Boh dá, tak neberie. To len človek môže niekedy skrachovať, alebo odskočiť, alebo prikrátiť niečo. Prvé kaplánky dostali novokňazi práve tu v Košiciach. Skúšajúc pre televíziu Unika, Janka Mičkaninová, Pavelová.